No a ukážka poslednej trate pre staršie deti, ktorá meria 2200 metrov, takže 2,2 kilometra. Štartuje sa tam, kde všetky kategórie štartujú a zase sa ide týmto smerom nahor. Chcela som povedať, že určite tu čakáme aj práve tých hobby pretekárov, ktorí by si chceli vyskúšať, ako také preteky. Sme naozaj v strede Slovenska. Myslím si, že aj v hodine, keď sa začne pretek, proste je to taká hodina, keď bude sa dať aj vyspať, aj proste prísť z ďaleka, alebo z jedného, alebo z druhého konca Slovenska. No a naozaj treba prísť celá rodina, dá sa tu ísť do akvaparku, ceny sú tu úplne v pohode na to, že sme kúpeľné mesto, akože fakt tu nie je nič prehnané. Kávu si tu kúpite do 2 eur, úplne v pohode, pizzu za 8,50, veľmi dobrú. Teda ak by ste si chceli takýto výlet spraviť, určite sem príďte na celý deň, alebo keď aj na víkend. Je tu kopec ubytovacích zariadení, ktoré Teplice ponúkajú, súkromných zariadení. Je tu naozaj pekne. Som rada, že žijem v tomto meste. Tuto odbočíme doprava, stále ideme tú trasu, ktorá meria 2200 metrov. To je pre deti staršie. A pozrite sa, my tu už máme aj nejaké korčuliarky. Ideme ich osloviť. Ahojte, dievčatá. A viete o tom, že budúci týždeň sa tu konajú korčuliarské preteky? Nie? No, tak vás teda pozývam. Môžete kľudne dôjsť, bude tu aj trasa pre také menšie deti, ako ste vy. Povedzte rodičom, pôjde sa od začiatkov kúpeľov a tu sa pri škole sa bude otáčať, hej, tak skúste sa opýtať, vidím, že máš parádne korčule. Nie sú moje. Nie? Sú tak aj, a ty nemáš svoje? Nie, nemám ich tu. Nemáš ich tu, aha. Mám ich v Bielsku. Ja, ty si prišla na návštevu. Tak super. Tak potom, keď odíde kamoška, tak si ich môžeš obuť ty a môžeš prísť pretekať. A čo ste chytili? Vtáčika? No, tak. Môj chudačik. A idete ho vypustiť? Hej. Nevieme kde. No dobre, dievčata, tak sa teším. Nevieme, kde môj otec No, do našiel. parku aspoň. Do parku. Alebo môžete tu niekde do stromu. On si už nájde cestu. Možno, ak je... No. Dobre, babi, tak sa vidíme. Čaute, budú aj medaile. No vidíte, tak už máme rovno aj 2 pretekárky. No. My sa trošičku zdržali, ale trať pokračuje samozrejme ďalej. Už nie sme až tak ďaleko od konca. Cestička je tu hladúčka. Kolieska sa po nej len tak kložú. No a tuto na tejto križovatke sa otočíme a ideme smerom nadol. Takže toto je v podstate tá 2200 metrová trasa.
Dnes je tu na ulici celkom plnka, lebo už je 6 hodín večer, takže už sú všetci doma. Ale ako aj minulý rok, ja som v podstate prešla tieto ulice a prosila ľudí, aby si auta dali, keď môžu, proste do dvora. A naozaj boli veľmi zlatí, akože nemali s tým nejaké problémy. Nájde sa tu zo pár ľudí, ktorí sú naozaj že z iného mesta a že sú proste takí nervózni, keď musia chvíľu počkať, ale není to nič, čo by neprežili. A tuto sa dá ísť naozaj veľmi pekne rýchlo. Odbočka vľavo. A odbočka vpravo. A sme v cieli. Takmer. Tu máme nádherne postavené nové apartmány, ktoré stoja na deň asi tak moju mesačnú výplatu. Takže úplne kľudne si môžete prenajať. No čistý luxus proste tu máme v týchto teplíciach. Čo vám poviem? Tu máme tiež ďalšie pretekárky, ktoré sa ani nedívajú. Hlavne, že majú príľby. To je podstatné. Nezabudnite si príľby. Bez toho vás ani pretekať nepustím. Dobre. Prípadne chrániček, ten, kto potrebuje. Takže, a tuto končíme zase. Takže, tešíme sa, 19.7. vás tu veľmi srdečne vítam. A dúfam, že si dobre zapretekáte všetci. Tak, ďakujem. Tuto budú pekne stoliky s papaním. No vravím, dúfam, že nám to počasie vyjde. A v neposlednom rade chcem poďakovať všetkým sponzorom, pretože suplujú veľkú časť toho, čo zanedbáva náš štát. Naozaj, kým človek sa nepustí do nejakej prípravy takéhoto niečoho, tak bohužiaľ nezistí, čo všetko to obnáša, koľko peňazí na to potrebuje a koľko peňazí na to od štátu dostane. Takže, alebo respektíve z väzu. Tým nechcem nejako dehonestovať náš šport, ale skôr podporiť takéto akcie, pretože naozaj sú a je veľa takých ľudí aj v mojom okolí, ktorí by proste by aj niečo spravili, len sa tomu nedostane ako keby taká tá spätná reakcia dobrá a je to potom stratové. Že keď to má človek proste robiť pre naozaj 30 ľudí, je to potom také demotivujúce pre toho človeka.